Ahojte, pozdravujem vás. Tak máme tu pondelok a 17. novembra, takže vám prajem pekný sviatok. Niektorí si ho pripomínajú, niektorí oslavujú, avšak môžeme o tom diskutovať, či sme ozaj vybojovali tú slobodu, hlavne čo sa týka slobody slova. Keď si zoberieme napríklad tie covidové roky, keď sa vypínali weby a nepohodlné názory neboli akceptované, alebo boli pre niekoho nepohodlné, tak máme tu naozaj tú slobodu. Môžeme o tom polemizovať, diskutovať. A tá kriedová revolúcia alebo kriedové šialenstvo za mňa nemá vôbec to svoje opodstatnenie, pretože tie deti vôbec nevedeli, ako sa žilo, čo bolo, ako žili ľudia a celkovo aká bola situácia. Ja som mala vtedy 2 roky. Tak tie deti, čo sú teraz v škole, nechcem to povedať tak smiešne, ale ešte boli u rodičov, viete kde. Domyslíte si. Takže také dieťa vôbec ani len netuší, čo vtedy bolo. A taktiež ani ja. Ale moji rodičia alebo starí rodičia vedeli, alebo vedia, niektorí už nie sú medzi nami, ale čo mi rozprávali, tak mi rozprávali, ako bolo dobre. Boli tam určité muchy, samozrejme, ale teraz by niekto o tom mohol aj snívať, že boli bytí zadarmo, že bola práca, to je hlavné, najhlavnejšie, a nebolo tak draho, ako je teraz. A to, že sme nemohli cestovať a nemohli sme, ja neviem, mať nejaké, či už veci zo západu, však dobre, ale to sú také pominuteľné veci, ale žilo sa dobre. Žilo sa dobre, je to také na diskusiu samozrejme, ale teraz si zoberme, čo máme teraz. Čo máme teraz? Dobre, máme všetko, môžeme cestovať, áno. Ale či si žijeme až tak dobre, ako predtým, to môžeme porovnať. Teraz mladí ľudia nemajú kde byť. Byty sú drahé. Takže je to naozaj na zamyslenie a je strašne málo práce. Málo práce a keď už je práca, tak je zaplatená tak, že ledva vyžijete z výplaty do výplaty. Takže za mňa tento 17. november môžeme si ho pripomínať, ale či ozaj máme tú slobodu, to by som pomlčala, lebo niektoré názory sa tu nenosia a dokonca za názory sú aj niektorí ľudia vo väzení a bolia vo väzení. Takže je to také zastrašovanie pre ostatných, aby si nepúšťali ústa na špacír. No ale dúfam, že tomu odzvoní. A ja teraz beriem tento sviatok tak, že ako takú nádej, že hádam, bude dobre. A budeme si môcť povedať, čo máme na srdci. A že tieto názory, aj keď sú rôzne, tak budú medzi sebou hľadať nejaké prieniky a budú sa viesť normálne diskusie a nebudú sa cenzúrovať niektoré názory. Lebo toto sa stále sa to deje. Takže som sa vám chcela takto prihovoriť k tomuto sviatku, ako to beriem ja. Ja to beriem ako nádej do budúcna, že hádam, už nebude taká cenzúra, ako je teraz. A ako dokáže opačný názor ľudí úplne rozoštvať a čo robia či už politici alebo médiá naschvál, aby bola medzi nami taká nevraživosť. Takže dúfam, že toto
sa už skončí a sloboda slova bude tá najdôležitejšia. Takže tak, majte sa, užívajte pekný deň a takisto aj začiatok týždňa. Čaute.